Dobrý deň, moje meno je Lucia Kubín, ja som z občianskeho združenia Tanana, ktoré sa venuje podpore žien a rodín po strate dieťatka v tehotenstve v období pôrodu či krátko po ňom. Rada by som vám teraz tak v rýchlosti predstavila podporné nástroje, ktoré distribuujeme na vaše oddelenia a veríme, že vás budú podporovať vo vašej práci s osirelými rodičmi. Vo chvíli, kedy oznamujete rodičom tú náročnú informáciu, že život ich dieťatka skončil, ako prvú vám odporúčame využiť brožúru Informácia rodičov po strate dieťatka krátko po narodení. Rodičia sa tam dočítajú informácie, ktoré môžu napomôcť spracovať to, čím si prechádzajú. Vo vnútri každej tej brožúrky sú také dve vyberateľné dvojstrany. Jedna je určená na slova, ktoré môžu adresovať svojmu dieťatku, a ďalšia s názvom Spomienka obsahuje vlastne priestor na to, kde môžete zachytiť to, aké bolo dieťatko veľké a zachytiť vlastne nejaké také kľúčové momenty z jeho života, o ktoré sa rodičia môžu oprieť vo svojom ďalšom spomínaní na dieťatko. Potom sme pripravili balíček spomienkový, ktorý sme nazvali So mnou navždy. Obsahuje niekoľko predmetov. Rodičov týmito predmetmi sprevádza takýto letáčik, kde sa vlastne dočítajú, prečo práve ten, ktorý predmet je obsahom toho balíčka. Niektoré sú určené na to, aby ich využívali vlastne rodičia potom, následne v tom procese smútenia, a niektoré môžete použiť vy priamo ešte na oddelenie. Je to dôležité, aby ste v komunikácii s tými rodičmi si prešli vlastne, že čo by im pomohlo, ako si to uchovávanie tých spomienkových materiálov, ako by si to možno predstavovali a želali sami pre seba. Za úplne kľúčové považujeme túto sadu na výrobu otlačkov, ručičiek a nožičiek. Ja vám teraz veľmi rýchlo ukážem, ako sa používa. Tá sada obsahuje dva také hárky špeciálneho papiera a také malé vrecúško, v ktorom je taký špeciálny vlhčený obrúsok, ktorý vidíte, že neobsahuje žiaden atrament ani farbivo. Je taký maličký a ním vlastne prejdete po celej ploche ručičiek a nožičiek dieťatka, už podľa toho, ako to situácia umožňuje. A ten papier je z jednej strany taký hladký a z druhej taký matný. A tá hladká strana je citlivá vlastne na to zloženie toho obrúsku. Tak teraz uvidíte, ako veľmi jednoducho vlastne sa vyhotoví ten otlačok. Tak. A neostávate špinaví ani vy, ani vlastne to dieťatko. Takže je to veľmi rýchle. Mám skúsenosť, že ten hárok toho papiera je dostatočne veľký, aby sa na jeden zmestili obidve detské ručičky, na druhý obidve detské nožičky, ale že určite budete vidieť podľa tej konkrétnej situácie, akým spôsobom s tým naložíte. Potom tu máme ampulku, do ktorej si rodičia, ak si to želajú, môžu uchovať pramienok vláskov dieťatka. V prípade, že to nie je možné, tak vám odporúčam využiť to nejakým spôsobom, ktorý by ich podporil. Či už im tam napíšete vy krátky odkaz, že im držíte palce, alebo že budete aj vy na to dieťatko s láskou spomínať. Myslím, že to môže byť v tom procese smútenia pre nich veľmi taká dôležitá spomienka. Potom tu máme ešte levandulový esenciálny olej, ktorý môžete využiť po komunikácii so ženou, s rodinou, buď na masáž ženy, alebo môžete aj spoločne s tou maminkou pomasírovať to dieťatko a ona vlastne následne si ten olejček môže zobrať a vo chvíľach, kedy bude cítiť, že sa chce s týmto momentom spojiť sa s tou situáciou, tak vlastne ho môže využiť. Potom tu máme sadu náramkov. Tu vidíte, jeden je taký maličký a dva sú dospelácké. Je to už na rodičoch, či sa rozhodnú venovať ten detský náramok dieťatku, ktoré zomrelo, alebo ho venujú nejakému žijúcemu súrodencovi. A
tie dospelácké sú potom vlastne pre rodičov. Potom tu máme takýto zošítok Nezabudník, kde si žena môže zachytávať nejaké svoje myšlienky, pocity, čo jej príde na myseľ. Je tu takýto bylinkový ovocný čajík pre ženu. Vonná prírodná sviečka s vôňou šalvie a levandule, ktorú doma si môže potom žena zapáliť a pri takom láskavom svetle toho plamienka spomínať na chvíle so svojím dieťatkom. A potom v takej maličkej obáločke sú semienka nezábudiek, ktoré si môžu doma vysadiť. A ešte taká pohľadnica s krásnou grafikou, kde vlastne v procese toho smútenia žena môže zachytiť ešte nejaké slova, ktoré by rada adresovala svojmu dieťatku. Ako vidíte, tá krabica je pomerne veľká, je to zámerne kvôli tomu, aby tí rodičia si vlastne do tohto boxu mohli odložiť akékoľvek veci a spomienky, ktoré sa spájajú s ich dieťatkom. Môžu si tú krabicu vymalovať, vyzdobiť podľa svojich predstav a môže byť pre nich takým dôležitým sprievodcom v tom ich procese trúchlenia. Srdečne vám ďakujeme za spoluprácu, ďakujeme za to, že stojíte po boku osirelých rodičov v tých najnáročnejších okamihoch a prajeme vám veľa síl do vašej ďalšej práce. Prijali by sme si, aby ste tieto naše podporné materiály mali príležitosť využívať čo najmenej, ale zároveň veríme, že každému osírelému rodičovi, každej osírelej maminke alebo ocinovi, keď sa dostanú do rúk, tak môžu byť zdrojom takej úľavy alebo podpory na ich ceste. Ďakujeme, že túto podporu tvoríte spolu s nami, veľmi si to vážime.